Čaute, vítam vás. Uhre Zombotron 2 Time Machine. A tu je náš milovaný Jakub. Dobre, ideme. Jakub. Ideme hrať. Máme tu dajaký samopal, tu máme. Dobre. Zvalíme si ten samopal. Ja by som si radšej tak šetril. Tak si šetrím na boje. Toto je najlepšie. Tak si môžem ušetriť na boje. Dobre, ideme. Sa tu daj jak. Ideme. Čo sa? Autole. Idem. Aha, asi som nemohol. A teraz. Tam je. No. Užal to vybuchne. No. Mám tu takú truhlu. Čo mám povedať? Hoci čo? Zabil. R-kom si nabijame zbraň. To... Lekal som, ba. Ten je hrozný. Zabil ťa. Teraz ja jeho. Naspäť. Poď. Ja. Za chvíľučku. Mohlo ísť. No poď. Ja by som si najradšej šetril čo najviac ten náboje. Odpal to. Lekarničku, dva si kúpim lekarničky a jeden náboj. Koľko mi chýbalo ešte do tej zbrane? Dobre, takže koľko mám peňazí? Mám jeden z toto, dobre, a 1500 to stojí, dobre, takže ideme na to. Hej, kde ty si išiel? Kamo? No, poď. No poďte. Ste bugnutí, či čo? Vidíte to?
Nie. Oni sú asi bugnutí. Áno, bugol si ich to by teraz. No. To je brutálna hra, nie? To by... Počkať, počkať. Ešte na to, keď tam pôjdem. Počkať. To sa mi zdá, že tu bolo. Á. Uja. Počkať, E. Čo E? UBV, ponda, veľká. Vrán. Ja radšej asi myškou, tak to ide ľahšie. Hej, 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 nejaká chyba, nejaká chyba, nejaká chyba sa stala. To jak sam chodil. Zbiera lepky na polievku. Hej, hej. Koniec prvého kola. Áno. Preto také brutality budeš tu hrať s Jakubkom. Oj, také to nie je brutalita. Vidíš, to taká brutalita ani nie je. Jej, svetielko. Aja. Á, angár, angár, angár. Zabí. To ich na meso zabíjaš? Ne, lebo mňa tu provokujú, preto ich zabíva. Také sú jak zelené žaby. Daktore, daktore, daktore. Zelené žaby zabíjaš. A predtým, než pôjdem dole, tak idem radšej výťahom. Lebo... Ale počkaj, urobím tam dieru a potom toto. Prenasledovateľ. Máš nejaký problém? Problém? Problém máš? Toto si nechám, alebo si vymením za toto tu? Vymeň si, kľudne si vymeň. Čo? Čo podľa teba? Toto mám mať, alebo toto? Však vymeň si, vyskúšať, čo to je, nie? Hm? Toto? Mhm. Tak. Hej. Je to ostré. Teraz jak mačeta. To by sa dalo. Mačeta, nie? To by sa dalo, je to ostré. Hej. Tlustá žaba. Tlustá žaba mi ukradla penieži. Zabil ťa. Jedeme dál. Že mám 3 zbranie. Enemy down. Jedeme dál. Te bude taká lepšia zbraň, tak si ju... Ó, pozri, aký výťah. Idem tam. Idem tam. Tak si spadol z lanovky. No, tá som našiel aspoň takú vec. Life contactor. Life is... Sutiesko. Takých 10%. No, teraz môžeme odznova prilákať. Ej, ty, a títo sú hnusní. Tí, čo majú toto... Sú hnusní. Díky. Hohoho. Ej, sa ja o to zabijem. Počkaj, zabijem ako? Presne. Vyzbierám si peniažky. Hohoho. Tak sa mi to nejde. Zomboši do toho. Ja
Tá pre zájem som išiel dole, lebo tam bola dáka tá. Tá lanovka, ide na lanovke. Jaká pesnička. Ideš na lanovke, jak v Tátroch. Pekná, pekná pesnička. Čisto, jak v Tátroch. Ozubená lanovka, pozri. Čau. Už idú žabáci. Bombušku. Čo je tá za babuška? Čo u nej? Na miesto golovky bombuška. Mám 55 životov. No, nie životov, ale toľko mi zostalo. Títo maličky, na tých by som nepoužíval strelnú zbraň. Na tých by som sekal tých maličky. A to také malé žabičky sú. Ale ten veľký žabia to zničil. Čo? Jo, taký silný. Ha, už nemá hlavu. Čo je na to? Ó, tak tam nejdem. Tak do kolesov nespadneš. A oni sa sami ničia. Pozri, aký kostlivý tam visí. No poďte. Choď ich zabiť. Ani na koľko také nerozprávaj. To je zničiť majú iba, nie? Zabiť. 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 Saori, zabiť. Double elimination. On si zomrel, nie? A ešte keľa mám životy, 10? Nie, to keď mi odoberú všetky, tak vtedy som mŕtvý a idem od znova. Rozumieš tomu, nie? Aha, nie. A teraz kde? Bože, a to asi v tej časti bude jedna moja kamoška, ale keď zomrie, tak je game over. Takže musím chrániť kamošku, keď ju zabijú, tak mám niekoľko času ju ošetriť. No a kde máš kamošku? Nie, to ešte neviem kde. Aha, teraz ťa uniesú, áno, teraz. Ešte, že som o tom hovoril. Taký som bol v prvej časti. Mimoši ťa uniesú. Tak som presne vyzeral v prvej časti. Ej, to si robíš srandu. Kamoška. Už ho vezú. To je moja kamoška, ona ňa zachráni. Hlavne, že ja tu mám tak rozpučenú hlavu a že som to prežil. Si mal prielbu, tá preto. Mal tak hlavu jak. No. Loading stage. Etkete harum. Och, ja mám svaly. Ja mám svaly. Jo, si jak z planety opic. Svalnáty, zarastený. Á, tu je moja kamoška bez masky. Aj. Čo tam píše? Že sa opravila. Kompletne sa opravila. Nasleduj ma. Ty vieš tak po anglicky? Hlavne, že vieš po rusky. Neviem po anglicky, to je telepatia, to by telepatia. Á, čau, dedo. Ty sa nás ako opísa. Hello. Píše, že je Hello. To na nervy. Je to na nervy, píše. Nervo. Hello, grandpa. To je ťažký sci-fi príbeh toto. Toto je sci-fi. No a? Je same toto. Kyborgovia. Dobre, tak si mi poradil toto. Keď si mi action. Tak... Pošiel do chyži, zobral sersany. Ó, meďa beďa! Ó. Nič tu čabu, nič tu žabu. To celá, teraz stálu bytovku musíš prejsť. No aj keď sa teda. Nedajú sa zastreliť. Vieš čo si teraz? Sudca Dredd prechádza celú bytovku.
Jak Sylvester Stallone. Zase. No na čo ho to dá ísť? Chceš, že by išiel dole? Á, som tu. Chod dole. Kupko tu šepka, že tam je taký zambík dole. Že máš ísť pozrieť na žabiaka. No to musím prvé tu. Pozri televízore. Čo ukazuje TV Markíza? Počkaj, pozrieme sa na svoju pištol. Á, slabá. Si kupuješ nové? Mám si kúpiť, alebo si mám šetriť na tú, čo strieľa také bomby? Strieľaj na bomby, šetri. Dobre. A ja by som si myslel, lebo... A tam hore máš také panciere, nie? Či nemôžeš kúpiť si pancier? To je neuveriteľné, aké je tu bludisko. To je jak v mravenisku si. Nič tu nedávajú. Karta vstupná! Vstupová karta! O, bože. Teraz jak sa tam dostajem naspäť? To celý level bude taký blúdny. Ako blúdny Holandian tam aj ďal chodíš. Zabludil si to by, čo sa to stalo? Na karta... Oj, že som tam už bol! Dvere sa otvorili. To asi z toto kartu si to otvoril. Ja tu blúdim, lebo ty nevieš, kde tie dvere vôbec idú. Ej, nie, tak chod za tie dvere uvidí. Aha, vidíš? Aha, videl si to. Pozeraj, moji kamoši mi zobrali uniformu, ne? No, to sú teda pekní kamoši. Holého ťa poslali zabíjať. Pozor, žabiaci tam idú nejaké. Robotickí žabiaci. Pavúci pozri. Cohohoho. Dvihnul si kapúri, takoj si mu hlavu rozbil. Táto, čo je toto? Zábitého pavúka, železného. Pozor, tam babuška, v ruke bombuška. Tak čo robíš? A keď ho zabijem, že ešte nevybuchne, tak bude pípať a to vybuchne potom. No, teraz nech pípa, ale tak kde ďaleko. Spadli. Kostlivci spadli. Mega elimination! Very soon! Rusťok, Rusťok ide! Puk! Nič, tak mu to nerobí taký. Imúny bol, nie? To by. O! Sme na ich chvíli. Pi. Poslednej chvíle asi. Dobre, za chvíľu. Dobre, keď na tento zabije až vtedy. Dobre, takže tu si toto video ukončíme a možno sa uvidíme na ďalšie kolo, možno. Takže čau. Ahoj. Čaute.